Fanúšikovia katalánskej Barcelony zažívajú najhoršie obdobie od začiatku sezóny. Po skvelom úvode, v ktorom dokázali poraziť napríklad Real Madrid vysoko 4-0, prichádza úpadok formy. V posledných 6 zápasoch La Ligy dokázali zverenci nemeckého trénera vyhrať len jeden zápas, a to proti Malorke vysoko 1-5. Nielen forma je problém, ktorý musí tréner Hans Flick vyriešiť. Vedenie Barcelony potvrdilo, že Lamine Yamal vynechá 3 až 4 mesiace pre zranenie väzu v oblasti členka. Veľká rana pre fanúšikov Blaugranas. V rozbehnutej sezóne prísť o najlepšieho nahrávača, 9 asistencií, to sa bude len ťažko nahradzovať. Avšak katalánsky klub má mnoho skvelých hráčov, ktorí by mohli práve Lamina Yamala nahradiť na pravom krídle. Napíšte do komentára, kto by mal nahradiť zraneného Lamina.